ovládate cudzí jazyk nejaký? Fú, to nie. Akože angličtinu sme v škole mávali, ale to nie je moja silná stránka. A nechýba vám v nejakej komunikácii s niečím, s niekým? Ja takto zo zahraničia nikoho nepoznám. Takže mne to nevadí, že to neovládam. V budúcnosti sa to možno naučím, keď bude treba, ale ináč nie. Takže asi ani dovolenky nejaké v zahraničí? To teraz ja neskúšam radšej, lebo... No nie teraz, myslím, momentálnej situácii, ale pred... Hej, v budúcnosti. Že či ovládate teda nejaký cudzí jazyk? Fúha. No ešte ruština je celkom fajn. Nemčina veľmi light. Angličtina, uj, ťažko. Tú ruštinu ste sa učili v škole? Jasné. Ako dlho? Koľko to bolo? 8, 12, 15 rokov. Takže viete sa s ňou asi dobre dorozumieť, alebo ju nepoužívate, alebo používate? Ale sem tam ešte áno. Sem tam áno. A bolo to pre vás jednoduché, to učenie sa tej ruštiny? Niekomu jazyky idú, niekomu nie, ťažko povedať, či to bolo jednoduché. Ale pre vás sa to. Dalo sa to. Ako zvládate, no? A teraz ju teda niekde využívate? Hej, keď pozerám Mašu v ruštine. Ja ruštinu využívam, lebo vidíte, teraz sa vrátim k Facebooku nakoniec. Na YouTube sú návody na štrikovanie v ruštine a tie sú perfektné. Takže ruština za mne. Tiež som sa učila na základnej škole, na strednej aj na vysokej. A možno, že, hej, možno, že nakoniec doba nám ukáže, že sa nám tá ruština ešte zíde. Môže byť. A nejaké iné jazyky ovládate? Tiež len tak trošku. Nemčinu som na základnej, trošku na strednej. Tak... A angličtinu len koľko potrebujem v práci. Len aby sme sa dorozumeli. Ako tak nejakou... Písomne sa mi dá, no. Ale konverzovať určite nie. Že či ovládate cudzí jazyk? No, ruštinu, to by som sa mal ešte stále dohovoriť. No a po anglicky myslím, že len takých tie základné vety, takže nejakú konverzáciu so zahraničným turistom, v podstate ukázať ulicu a nejak podobné veci to, hej, ale nejakú konverzáciu nie. Iba také tie základné. Základné, áno. Teda tú angličtinu, keď teraz ste uspomenuli, že iba tak akože základne, tak to ste sa učili sám, alebo tak nech ste pochytili... Do života, hej, postupne. Lebo človek, jak je ten Facebook, treba hľadá nejaké materiály, veľa je v angličtine, či musí si to prekladať, síce sú prekladače aj rôzne, no ale už sa niečo nalepí, takže... A neuvažovali ste niekedy, že by ste chceli za nejaký kurz angličtiny? Doplniť si to? Už nie. Už mám toľko rokov, že ma to neláka. Iste možno bol čas pred tými 30 rokmi, ale ako ja som nikdy neplánoval ísť niekde ďaleko do zahraničia. Čiže dovolenka nejaké Chorvátsko, najďalej som bol v Turecku a tam mi to nebolo potrebné. A ste sa dohovorili rusky? Tam napríklad po rusky, naozaj. takže pritom robím... vo firme, kde napríklad nemčina je dôležitá nemeckého dodávateľa. Tak nemecké chcel dodávať, tak sa ho naučil po slovensky. Vedel lepšie po slovensky ako ja po nemecky. A dohodli sme sa. Takže. A tú ruštinu ste sa učili na základnej škole či na strednej? V základnej, strednej. No aj na vysokej bola povinná v prvom ročníku. Tak sa mi zdá, že ešte v prvom ročníku. Tam bola nemčina, som ja mal, len to bolo vtedy brané tak, že jednak nejaký človek prejde, ešte presne si pamätám, som hovoril, v živote to nebudem potrebovať. A potom bol náš obchodný partner, najväčší nemecká firma. Čomu sa bránime, to stretneme. Áno, tak, asi tak. A aj nejako využívate ešte tú ruštinu vo vašom živote? Už nie, iba tak v nejakom... keď ozaj nejak zase len turista, alebo... V tom Turecku? No, napríklad, áno. Inak nie. Či ovládate cudzí jazyk nejaký? Áno, angličtinu kúsok. Bol som zahraničí, takže preto to ovládam. Kúsok pomal anglicky. A kde ste sa učili anglicky? Mojej strednej škole je na základnej, takže tam som sa to naučil. A bolo to pre vás ťažké sa učiť, alebo ľahké?
Viete čo, najprv ťažké na tej základnej škole, ale potom to išlo počas, že mal som aj tú snahu, proste keď človek má tú snahu, tak sa dá naučiť všetko. A ako využívate teraz teda ten cudzí jazyk? Viete čo teraz, dákoní, že maximálne keď pozerám seriály alebo filmy po anglicky, takže maximálne vtedy. Alebo keď tu ešte príde taký cudzinec, tak mu poradím, že taká je strana, tam to this left, this right, takže sa to dá dáko využiť. A čo sa týka nejakých dovoleniek alebo niečoho takého, boli ste využili? Tam, práve že hej, keď som bol v Holandsku, tak áno, práve že tam som sa pýtal, že kde, čo, ako cestu mám ísť, takže angličtina je celkom dobrá, keďže to je ten svetový jazyk.